Či už v našej alternatíve alebo v americkej obdobe all-right hnutí sa čoraz viac ľudí stotožňuje so smerom zvaným libertariánstvo, smerujúcemu k anarchokapitalizmu. Je to logické, lebo celá alternatíva je v podstate len reakcia ľudí na ich vlády, ktoré síce svoje zriadenie nazývajú liberálna demokracia. V skutočnosti sa ale jedná o hybrid diktatúry nevolených úradníkov a elít, kde banky a finančné elity žijú v socializme, štáty na dlh budúcich generácií a veľký brat na nás dozerá, aby sme boli poslušní kultúrni marxisti. Celú túto srandu financuje stredná trieda, ktorá žije v tvrdom kapitalizme, akurát je ešte ako bonus zdanená priamymi a nepriamymi daňami skoro na úrovni 70%. Áno, uznáva, že súčasný systém je katastrofa, oproti ktorej by bol lepší aj feudalizmus. To isté ale platí aj o anarchokapitalizme, ktorý je utopia lepšej spoločnosti, ktorá mi až extrémne pripomína utopistický komunizmus. Akurát v opačnom garde a úplne rovnako padá a stojí na nedokonalosti človeka. Myslím si teda, že anarchokapitalizmus je lepší ako dnešný hybrid socializmu pre korporácie, kapitalizmus s obrovským daňovým zaťažením pre strednú triedu a navyše s diktatúrou kultúrneho marxizmu? Tak povediac, nie. Tak ako bol socializmus cestou ku komunizmu, aj samotný komunizmus bol trojským koňom globalistov na zmanipulovanie nespokojných robotníkov a zvrhnutie monarchie a vtedajších elít 19. a 20. storočia. Tak je libertariánstvo cestou ku anarchokapitalizmu. A anarchokapitalizmus je komunizmus 21. storočia a rovnako hnutie globalistov na odstránenie posledných zvyškov národných štátov, ktoré im stoja v ceste za svetovládou. Totižto režim, založený na absolútnej slobode, relativizujúci všetky spoločenské hodnoty, podmienený charakterom jednotlivca, nemôže fungovať ani v jednom jedinom paneláku. Čiže rovnako ako komunizmus. A to si ešte predstavte 10 000 násobne silnejšie korporácie, ktorých majitelia sa pokúšajú o už spomínanú svetovládu pomocou globalistického hnutia. Pripomína mi to logiku slniečkárov, ktorí bojujú dúhou proti islamofóbii. Oni aj vedia, že je to blbosť, ale proste sa im to páči. Navyšu sú tu sledované ciele niekoho úplne iného. Už vidím reakcie typu: ty nesúhlasíš s libertariánstvom, ty budeš asi zasraný komunista. Nie som komunista. Libertarián ani kapitalista. Zdravý rozum sa nedá zaškatulkovať do vopred prichystaného trojského koňa, ako je lavica či pravica, demokrati a republikáni a tak ďalej. To, že vidím v libertariánstve, a teda v anarchokapitalizme, len trojského koňa globalistov, to neznamená, že súhlasím s dnešným stavom, nezmyselnými daňami a reguláciami, ktoré existujú. Rovnako ako keď poviem, že štát musí regulovať korporácie tvoriace na trhu monopoly, alebo keď poviem, že musí dbať o pracovné podmienky pracujúcich, to predsa zo mňa nerobí komunistu. Posolstvo dnešného videa: nebuďte fašisti, libertariáni ani komunisti. Nedajte sa zaškatulkovať do mainstreamových balíčkov rýchleho politického presvedčenia. A nevoľte Kisku.